prišiel pozdraviť Jožko Dolinský s dcérou Leou. Nech sa páči. Jožko, odkedy takto spolu hrávate s dcérkou? Poď tuto trošku ku mne. Nie je to tak dávno. Nie je tak dávno, tak to verejne. Áno? No tak ste trénovali veľa rokov. Ja áno, ešte málo. Čo nám zaspieva Lea a čo budete, aký repertoár? Niečo z Lea. Tešíme sa, nech sa páči. Tešíme sa, nech sa páči. Amo